Ahoj priatelia, tak toto je trojročný kôň v procese obsadania a prišiel na ten štandardný výcvik a v priebehu toho výcviku sme zaznamenali taký problém s tým, že sa bojí spreju alebo repelentu. No a teraz by som vám chcel ukázať, že ako s tým vlastne pracovať, tak aby ten kôň získal nejakú dôveru. Problémy. Je to taký najčastejší problém v lete, že máme problém s tým repelentom, ako nastriekať tie kone. Niektoré to berú prirodzene a prirodzene sa toho neboja, niektoré sa toho boja. Väčšina mladých koní sa toho bojí. Že on sa bojí jednak toho zvuku a tie spreje asi tým koňom nevoňajú najlepšie, takže mu to aj nejakým spôsobom smrdí a nie je to vôbec pre ňoho fajn vec. Samozrejme muchy lietajú celé leto, takže musíme to nejakým spôsobom riešiť. Najjednoduchšia vec, zoberte si obyčajný ostrekovač, nejaký, toto je z použitého spreju náhrivu, napustite si do ňoho vodu a začnete koňa znecitlivovať. Už vieme, že kone sa boja objektov, ktoré sa pohybujú a vydávajú zvuky. To je presne ten repelent, ktorý strieka, vydáva zvuky, hej, a pohybuje sa to. Takže to je prirodzené, že sa toho kone boja. Netreba sa na toho koňa ani hnevať, treba mu len vysvetliť, že to je súčasť života a musí sa s tým jednoducho vysporiadať. Princíp je úplne rovnaký ako pri akomkoľvek inom znecitlivovaní. Vezmem si objekt, v tomto prípade ten repelent, ktorého sa kôň bojí a začnem pracovať nejaké vzdialenosti, kde ten kôň ešte je schopný ten repelent akože akceptovať. Akože znamená to, že vám neutrhne ruku a neodsvala s vami na druhý koniec pastviny, areálu, kruhovky, čohokoľvek. Takže vezmem si repelent a začnem štandardne znecitlivovať toho koňa okolo neho. Takže zoberiem si a začnem striekať okolo koňa. Tu je veľmi dôležité, aby ten kôň nebol nejakým spôsobom držaný, takže začnem striekať okolo toho koňa. Mám obyčajnú flaštičku, môžete použiť čokoľvek, sprej, ktorý použite v kvetinárstve na kvety. Niečo, čo sa vám bude dobre stláčať, pretože väčšinou na tom strávite trošičku dlhší čas. Ak ten kôň ostal stáť a uvoľnil sa, ako teraz, tak prestanem s tým tlakom. Tu je dôležité, aby mal možnosť sa hýbať. Ako náhle mu znemožníte pohyb, tak je stlačený ako keby z dvoch strán. Jedna tá vec, ktorá mu znemožnila pohyb a druhý problém je ten sprej, ktorého sa bojí. Čiže je dôležité, aby mal možnosť výberu, aby sa mohol hýbať, aby mohol okolo vás krúžiť. Čo sa týka toho prestania s tým tlakom, to načasovanie je dôležité a vždy kritické. Je dôležité, aby ten kôň ostal stáť, to je prvá vec, a zároveň sa uvoľnil, takže aby ste videli jeden z 5 signálov uvoľnenia. Oliznutie, sklonenie hlavy, požmurkávanie, vyvesenie zadnej nohy, hlboký nádych a výdych, takéto vyfúknutie. Takže znovu, opakovať dovtedy, kým to nemáte zastabilizované a kým nemôžete toho koňa absolútne prirodzene tým repelentom ostriekať. Tak, teraz som sa trošku priblížil, on cúva, ja cúvam s ním. To je dôležité udržať tú pozíciu, vyhnite si pozíciu, v ktorej sa nachádzam, udržať ju a vytvára ten tlak dovtedy, kým kôň neostane stáť a neuvoľní sa. Ja ho mám mierne trošku prihnutého na seba. Striekam. Je to čistá voda, nie je to repelent, takže môžete s tým robiť, čo chcete a koľko chcete, kým vás nebudú úplne boleť prsty. Prechádzam od krku, cez lopatku, chrbát, po zadoch. Striekam. Ostal stáť, sledujem, či nevidím jeden z 5 signálov uvoľnenia. Zatiaľ iba stojí. Tak, teraz si žmurkol, teraz začal žmurkať, výborne, povolím tlak. Ja sa nadýchnem, alebo vy sa nadýchnite zhlboka, vyfúknite, urobte si tiež pauzu, musíte vy sa uvoľniť, potom sa uvoľní aj ten kôň. Kôň nikdy nebude stať uvoľnený vedľa človeka, ktorý je napätý, takže uvoľnite sa aj vy. Najjednoduchšia cesta, ako sa uvoľniť, je zhlboka sa nadýchnuť a vydýchnuť. Krátka pauza a pokračujem znovu. Ak mi ten kôň teda už dovolí streknúť priamo na ňo, tak už striekam priamo na ňo, tak ako keby som ho repelentoval. Tak, tu si chránim samozrejme svoj osobný priestor rukou, aby sa na mňa ten kôň netlačil, on trochu prenáša tú váhu už na mňa. To je veľmi dôležité, aby ten kôň na vás neskočil. Stal stáť, uvoľnil sa, sklonil hlavu.
povolím tlak. Tak to isté opakujem z druhej strany. Keďže kone nemajú prepojené hemisféry ako my ľudia, pre neho to je z druhej strany komplet nová situácia. Takže začnem z druhej strany. A zase striekam okolo koňa. Okolo koňa. Nechám ho chodiť, chodím s ním. Je dôležité sa s ním pohybovať a nestratiť ten pohyb. Musíte sa stále pohybovať s tým koňom. Stále ako keby udržiavať jeden ten rytmus toho striekania, z toho rozprašovača a stále sa pohybovať s ním. Nedovoliť mu, on sa chcel otočiť na druhú stranu, nedovoliť mu prejsť na druhú stranu. Tým, že ho zablokujete tou zdvihnutou rukou, tak mu nedovolíte prejsť na druhú stranu. Fajn, ostal stáť. Sledujem, či nevidím. Tak, jeden z 5 signálov uvoľnenia. Si trošku žmurkol a sklonil hlavu. Na začiatku je veľmi dôležité neísť s tým repelentom priamo na koňa, ale začať striekať niekde od koňa. Hej. Ak sa bude bať veľmi, tak budem striekať s tým repelentom niekde tu. Potom postupne sa môžem približovať. Hej. Opatrnosť nie je na mieste, nemôžete sem tam streknúť, potom nestreknúť, potom on začne chodiť, ujde vám preč a vy prestanete s tlakom. Kone sa učia z uvoľnenia tlaku, takže ak si streknete a on vám odíde preč a už neudržiavate ten striekací rytmus, ktorý je maximálne dôležitý a je to kľúčové, tak vám ten kôň sa naučí to, že za každé streknutie má ísť preč. Je našou úlohou, ako všetko pri výcviku, tým koňom vysvetliť, aby sa toho nebáli. Oni sa nemajú báť nás ako ľudí a nemajú sa báť veci, ktoré im nosíme a takisto vonkajších objektov, ktoré stretnú v prírode.